Nalej mi, lebo ťa zabijem. Tieto slová si od zákazníka vypočula čašníčka v pohostinstve. Matku dvoch malých detí to poriadne vystrašilo. Agresívneho muža priviedlo do zúrivosti to, že mu odmietla naliať alkohol a začal kričať aj na ostatných zákazníkov. Polícia ho obvinila z troch trestných činov. Muž prišiel podľa svedkov do pohostinstva opity. Vyhrážal sa nielen zákazníkom, ale aj matke dvoch malých detí. No ona sa zľakla. Zľakla sa, že proste on môže v takej opilosti hoci čo spraviť, viete. 36-ročná žena tu pracuje ako čašníčka. Miroslav ju požiadal, aby mu naliala pohárik, keďže videla, že už má dosť, odmietla. To muža rozúrilo natoľko, že rozbil automat na stávkové tikety. Ak sa vyhrážal, prišiel k automatu trestu. Všetko bolo popraskané. Sklo bolo úplne popraskané a rozbité úplne. No to bol len začiatok. Mužovú agresivitu pocítili aj zákazníci pohostinstva. Obvinený bezvôľne schovne napadol prítomných zákazníkov. Čašnička najprv vulgárne vynadal a neskôr sa jej vyhrážal zabitím. Našťastie zasiahol jeden zo zákazníkov a agresívneho muža upokojil. No, neviem, čo by, jak by to dopadlo, keby to išlo ďalej, že by. No, v takom efekte človek môže spraviť hocičko. Majiteľ pohostinstva ale vraví, že podobné incidenty sa tu už odohrali aj v minulosti. Vraj vždy v hlavnej úlohe s Miroslavom. Začne sa zoblieka. Potrebuje hneď takú vytržnosť alebo niečo také spraviť. Tak to sa do toho pustí, keď na takého trafie si niečoho, tak zle dopadne. Muža polícia obvinila až z troch trestných činov. Policajti zo sliny muža obvinili z prečinu poškodzovania cudzej veci, nebezpečného vyhrážania a výtržníctva. Obvineného Miroslava sme sa pokúšali nájsť doma, avšak nikto nám neotváral. Podľa našich posledných informácií už Miroslava odsúdili. Okresný súd v Humenné uložil trestným rozkazom obvinenému trest odňatia slobody vo výmere 15 mesiacov, pričom výkon tohto trestu mu odložil na skúsenú dobu v trvaní 20 mesiacov. Zo Zemplínskych Hámrov, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.